6 rokov som mal, brácho 7. To bola taká, že obrovská kalamita. Strašne snežilo. Meter a pol takto v meste, čo ja viem. A my sme vtedy išli z nejakej chalupy alebo z nejakej lyžovačky. Chytila nás v noci tá kalamita na diaľnici. Mali sme takú MBčku 105 bordovú. A boli sme takí akože poriadne vyplašení z toho, že vlastne sme v tme, v chujavici, strašnej chujavici, niekde na diaľnici zavretí a nikde nič. Čo si z tohto pamätám je, že akí sme boli akože vyplašení strašne a že jak mama s otcom vlastne dokázali nás ukludniť do takého bodu, že my sme tam ešte aj zaspali, ako keby v tej chumelici bez toho kúrenia, prikrytí nejakými vecami. A doteraz si pamätám ten pocit ako keby istoty, ktorú vlastne oni nám dali. To sa mi zdá, že to je taká vec, ktorú by som aj ja chcel vedieť.